Dobrý deň, milí páni. Dnes sme si pripravili pre vás jednoduché cvičenia, stretchingové, ale verte mi, že sú veľmi účinné. Takže začneme postupne. Najprv si ukážeme, ako sa správne sedí v kamióne a potom cvičenia. Robíme ich vonku na stoličke, aby ste lepšie videli, ale dajú sa robiť určite aj v kamióne. Pokiaľ prší, nemusíte ani vystúpiť von. Takže ideme na to. Na začiatok si ukážeme, ako správne sedieť. Ako som povedala, môžete cvičiť aj v kamióne, alebo si nájsť nejakú vhodnú stoličku mimo. Takže sadnite si tak, aby ste mali chrbát opretý o pradu stoličky. Chodidlá sú na šírku pánvy, trošku širšie, trošku tak. A kolená sú nad členkami. Päty nie sú pod zanočkou, ale tiež presne pod kolenami. Takže pekne si predstavte, že sa opierate chrbátom, lopatky ramena ťaháme dozadu dolu, cítime napätie v chrbte a zastreh hlavy, ako keby ťa ťahal niekto hore. A teraz skús dýchať, nadýchnúť sa nosom a výdychom zatlačiť brucho dozadu do chrbtice. Čiže ideme nádych, nadýchni sa a výdych, zatlač brucho. Ide dýchaj nádych a výdych silný. Cítiš, ak sa ti spevňuje brucho, aj spodná časť chrbáta sa spevňuje. Čiže stačí, šoferuješ, chceš sa predýchať, len základné dýchanie. Ideme na cvičenie. Takže ťa poprosím, chyť si rukou vonkajšiu stranu, sme rovní, hlava je rovná, lopatky stiahame vzadu dolu, nádych, výdychom len ukloníme hlavu, cítiš, ak ťa ťahá krk. Nádych, výdychom ideme ďalej, poď. Už to boli veľmi, ťaháme dolu práve rameno a nádych pomaly otvárame ruky, ako keby sme sa chceli ľavou rukou dotknúť zeme, ak sa dá, a pravou sa chceš dotknúť neba. Výborne. A cítiš, ako sa ti krásne strečuje celá strana trupu. Vrátime sa späť a to isté si zopakujeme na druhú stranu. Prestrečovali sme si krásne bočnú stranu krku, celú stranu trupu. Druhé cvičenie, ideme zadnú stranu krku až dolu do krížov. Takže opäť dáme ruky v tyl, za hlavu. Lakte ťaháme dozadu, on je výborne ohybný, možno niektorí nedokážu ťahať dozadu lakte, takže treba už aj toto je základné cvičenie. Teraz sa vytočíme bradou ako keby nad koleno, nádych, výdychom spájam ruky a ťahám si bradu iba na hruď. Rovný chrbát zostáva. Ideme ďalej, nádych, výdychom sa skláňame dopredu, ako keby som sa chcel dotknúť vlastného kolena, výborne. Nádych, výdychom, vysieram páže a chcem sa dotknúť niečoho hlboko, ďaleko až za kolenom. Krásne sa nám strečuje celá strana trupu, zadná. A pomalinky cez vyhrbenie vyjdeme hore. Super! A zopakujete na druhú stranu. Tretie cvičenie. Mali sme stranu trupu, šikmo zadnú a ideme zadnú časť trupu a krčná chrbtica krásna. Takže ruky si dáme v tyl, ťaháme dozadu. Už tu cítite, že sa vám strečuje krásne prsné svalstvo aj ramena. Nádych, výdychom len spojíme lakte a bradu dáme na hruď, ale chrbát zostane krásne rovný. Strečuje sa vám krk. Nádych, výdychom ideme hlboko dopredu, krásne sa strečuje celý chrbát. A nádych, výdychom, naťahujeme páže a idem čím najviac dopredu, dolu celý chrbát až kríže. A pomalinky cez vyhrbenie vyjdem hore. Super. Prekrmili sme sa, červený je. Štvrté cvičenie. Máme prestrečovaný krk, chrbátik, ideme na ramena. Takže poď, vytiahni sa hore, ako keby si sa chcel dotknúť stropu kamiónu, si rovný, brucho zatlač do chrbtice a ťaháš ramena gušťam čím najvyššie. Pokiaľ je ten strop kamiónu už nízko, že sa dotýkate, tak celé sily tlačte do stropu kamiónu. Výborne, dáme ruky dolu, nádych a výdychom ťahaj dlane ako keby do zeme, aj ramena chceš natiahnuť. Takto si krásne trapez strečujete. A predtým boli ramená vyťahnuté duša. Výborne, máme štvrté cvičenie. Piaté cvičenie. Posunte sa na sedadle kamióna trošku dopredu, na kraj. Skús ešte viac, aby si mi nepadol. Výborne. A skúste si ruky spojiť za chrbát. Skúste tak, že opierku kamióna sa opierate naspäť.
Pekne sa vystrieme, ťaháme sa dohora hlavou a ramená ťahajte z celej sily dozadu a dolu k sebe. Strečuje sa vám prsné svalstvo, rameny, pletenec spredu. Veľmi dôležité, celý deň ste zohnutí, celý deň šoferujete. Takže krásne prestrečovať. Dobre. A teraz skúsime spoločne nádych, výdychom ísť do predklonu a ťaháme ruky čím najvyššie ako sa dá. No, skúsime a hlava čím najnižšie. Výborne, teraz to celé boli, strečuje sa aj chrbát a hlavne prstia. Vrátime sa späť. Šieste cvičenie, rotácia trupu. Krásne sa vám prestrečujú hlboké vnútorné svaly. Takže jednu ruku, v našom prípade ľavú, si dáš na pravé koleno zvonka, vystri lakoť. Druhú snažíš sa dať čím najviac za seba, pokiaľ sa viete za operadlo kamióna dostať výborne. A teraz sme vysoký štihli, ťaháme sa do výšky, lopatky ramena vzadu dolu, tenký pás a ťaháš pravé rameno za seba a tlačíš rukou do kolena. Krásne sa ti strečuje celý trup. Šikme brušné svalstvo najmä. Dobre, vrátime sa späť a to isté samozrejme na druhú stranu. Siedme cvičenie. Pekne sedíme, opretí sme o opierku kamionu. Skúste vystrieť nohy, neviem ako dlho, ďaleko sa vám podarí dať pod volant, pokiaľ nemôžete trošku šikmo. Tlačíme kolena do zeme, aj špičky do zeme, krásne sa nám už strečujú zadné stehná a cítime lítka. A pretože dokážete zatlačiť špičky, aj svaly predkolenia sa nám strečujú a tu malé svaly vlastne, čo sú na chodidle. Takže vystrieme sa a snažíme sa ísť čím najnižšie rukami do predklonu, čím najďalej. Cítiš, že ak ťa ťahajú stehná celé, skúsaj hlavu dať dolu, výborne, hore hlavu a teraz to bude bolieť. Skús pritiahnuť špičky k sebe a ťahaj ich dohora. Ťahaj sa dohora. Cítiš lítka pod kolenami, zadné stehná. Výborne a vrátime sa späť. Super. Osme cvičenie, veľmi dôležité, pretože máte všetci stuhnuté sedacie svalstvo aj spodnú časť chrbta, teda kríže. Z toho máte problémy s platičkami samozrejme. Vyložíme si v našom prípade pravý členom na koleno. Pozor, niektorí z vás si nedokážete ani vyložiť a dokonca niektorí z vás máte takto nohu. To znamená, že máte veľmi, veľmi skrátené, hej, svaly, vonkajšie svaly stehna a sedacie svalstvo. Takže náš cvičiteľ je úžasne ohybný, pozrite sa, kam dokáže dostať nohu. Môžete sa držať boky z operadla a vyťahujeme sa do výšky, dýchame, brucho stlačíme výdychom a tlačíme koleno do zeme. Už teraz cítiš napätie tu vo svale, výborne. Opri sa pekne o stehná, opri sa, aby si mal oporu, nadýchni sa a výdychom sa predkláňaj čím najviac dopredu. Výborne, teraz cítiš, jak to všetko ťahá až hore do chrbáta. Nezabudnite pri tom dýchať, vrátime sa späť, uvoľníme, vymeníme nohy. 9. cvičenie, ideme si precvičiť predné stehno, ale aj trieslo, pretože sedíte a opäť veľké skrátenie a hlavne stuhnutie. Niektoré môžete mať problém, že sa neviete ani poriadne vystrieť. Takže sadnite si na kraj stoličky alebo operadla, chyťte sa operadla, vytočíme sa a pre mňa je základ len, že sa o špičku si opreme a v tejto polohe sa vytiahneme a podsadíme pán. To je málo ohybný, má problém vôbec do tejto polohy ísť a cíti, že ho veľmi ťahá predné stehno. Pokúste sa, ak dokážete, chytiť si špičku a stačí mi zatiaľ nožka, kto ju dá sem, 50%. Ale môžete sa zdokonalovať. Takže nádych, výdych, zostaneme rovne a koleno ťahajte čím najviac dozadu a petu hore. Výborne, vidíte, jak sa mu krásne strečuje predné stehno. Až tu hore to cítiš pekne do triesla. Vrátime nohu a dáme druhú. A máme tu posledné 10. cvičenie stretchingu, pretože sme precvičili nohy zozadu, zvonka, aj so zadočkom, spredu, ideme na vnútorné stehná. Takže skúste, ak sa vám dá v kamióne. Čím najviac spraviť taký ako keby výpad na jednu stranu, výborne. A ideme do predklonu mierneho, vystretý chrbát a cítite krásne vnútorné stehno, ako sa vám strečuje. Dýcham, vydržím v každom cvičení aspoň 3 až 5 sekúnd a vrátim sa naspäť.
Nič iné nemusíte spraviť, iba vymeniť nohy a znova ísť do predklonu. That's it, to je všetko.